Tak po tom kvalifikačnom výsledku, alebo teda výsledku z kvalifikácie, som od seba zase očakával trošku viacej. Ale neviem, nie som nejako naštvatý, alebo som trošku sklamaný, ale patrí to k športu. Čím to bolo, že sa to nepodarilo zopakovať alebo ešte vylepšiť? Mal som pocit, že pretože som začal druhý, ako keby som sa nestihol ešte ukludniť. Proste prišli sme tam, burácajúca hala, nervózny som bol, potom išiel prvý a ešte som sa len ukludňoval, keď už som začal cvičiť. Že ešte keby jeden, dvaja odpretekali, tak možno, že by to bolo lepšie. Taký je teda môj pocit. Je to super pocit, že všetci sa na mňa dívajú a teraz vlastne ja som tam pre nich a to, že som na toto vlastne nejakých cez 20 rokov makal, teraz sa na to všetci pozerajú, že som niečo dokázal a je to super, ale zároveň teda je to aj znervozňujúce, že toľko ľudí sa pozerá a teraz keď to náhodou nevidie, tak to bude akože taká nejaká keby vnútorná hanba pre mňa a s týmito pocitmi aj tak nejako bojujem, že na jednej strane je to super, ale na druhej strane je to trošku aj znervozňujúce.